Z ohľadom, že na rok jubilejný 50. memoriál za prinošenie definitívnych odlukoch nedostávali zapojedné informácie z terénu, bo na schádzku neprišli všetci, ktorí boli volaní, ale načalno bešedované i o koncepcii, i o repertoáru, ta i o termínu tej našej najznačnejšej i najstaršej smotry teatrálnych dostihnúcoch. Memoriál by sa malo trimať od 16. po 25. marec idúceho roku, na ním by mali buď vyvedzení 8 lebo 9 predstaví za odrosnutých i 5 lebo 6 predstaví za deci a plánuje sa i veci provádzacie aktivnosti, ako to vydávanie okremnej publikácii, pravenie multimediálnej programy odnosno videomateriálu o 50 drámskych memoriáloch, výstava provádzacích elementoch teatra, jak i dodeľovanie okremných pripoznaňoch zaslúžnym pojedincom i organizáciom. Tiež tak namíra, že by na tým memoriálu hostovali i teáter Aleksandra Duchnoviča zo Sprešova i Serbský národný teáter zo Nového Sadu. Všetko toto vymáha i veľa väčší financií od uzvyčajených, to organizatore plánujú jedno so predstaviteľami našich najvyšších inštitúciách obísť všetky úrovni vlasti, že by z tej náhody pomohli u financovaniu so značnejšíma sredstvami. I tu schádzku organizatore znova zvolajú prešereným sostave a ona by mala byť zotrimaná najpoznejšie o mešac.